Nasleduje zastávka Next stop. Lúčanka. Pozor, žiadna zákrta. Vážení cestujúci, sme takmer na konci Petržalky, ale vďaka električke len pár minút od mesta. Zaujímavosťou je, že na neďalekej križovatke s Betliarskou sa našlo 1000 mín z obdobia druhej svetovej vojny, ktoré boli bezpečne odvezené a zneškodnené. Veľký Draždiak. Vážení cestujúci, tu stála protitanková scéna z druhej svetovej vojny, cez ktorú by ani električka neprešla. Preto mesto presunulo tento historický 80-tonový kľúček vedľa trate. Zachovalo tak minulosť a dalo cestu budúcnosti. Prejsť sa o táto môžete aj do areálu horárne Gejzu Dražďáka, o ktorú sa vám tu stará. Pajštúnska. Vážení cestujúci, odvie sa až sem električkový veľkoznamí. A veľkoznamí môžete vidieť aj za oknom. Na Pajštúnskej a Kutlíkovej zmizlo neslávne známe cestné jazyčko. Nahradí ho nová, rovná, štvorprúdová cesta a popri nej nové vydláždené chodníky. A popri trati už vedie nová cyklotrasa. Vážení cestujúci, o chvíľu prejdeme po novom moste pri našom farskom kostole Svätej Rodiny. Po jeho stranách je chodník a cyklochodník a pod mostom sa nachádza nová lávka. Verím, že ich niekedy vyskúšate aj cestou k nám do kostola. Vážení cestujúci, väčšinu trate od tohto miesta pokrýva zelený rozchodník, vďaka ktorému je trať tichšia a krajšia, takmer ako naše legendárne petržalské predzáhradky. Vážení cestujúci, nachádzate sa na prvej zastávke novej električkovej trate v Petržalke. Za všetky vodičky a vodičov dopravného podniku Bratislava vám prajem príjemnú jazdu. No je dobré, že ti hovorí o tom návrhu. Dávame servitok? Môžete, áno. Veľký Draždiak. Vážení cestujúci, tu stála protitanková scéna, z druhej svetovej vojny, môže byť si ani električka neprešla.